Meditácia Ľubomíra Stančeka. Lukáš 11:47-54. Počúvať nemilú pravdu. S trpkosťou a hroznými slovami vyčíta Pán Ježiš svojmu národu, že nechcel počúvať pravdu, akú mu hlásali proroci a apoštoli. Musela to byť trpká pravda, keď kvôli tomu ich zabíjali a prenasledovali. Samozrejme, neradi počúvame slova pravdy, ktoré sú adresované nám, ak sú to pokarhania a napomínania. Žiadame vtedy dôkazy, odôvodnenia, konfrontáciu a tak ďalej. Ale je zaujímavé, že takéto dôkazy nežiadame vtedy, keď nás nezaslúžene chvália alebo nám pochlebujú. Také slová prijímame bez dôkazov. Sťažujeme sa, keď ľudia, ktorí nám neprajú, hovoria o nás nepravdu, keď vymýšľajú a očerňujú nás. Ale povedzme si jasne, nevzrušujú klamstvá ľudí toho človeka, ktorý si vie sám o sebe povedať príkru pravdu do očí. Povedzme tiež však, že je veľmi ťažké človekovi objaviť pravdu o sebe samom. K tomu je potrebná nemalá dávka múdrosti a odvahy. A často človeku v tom pomáha utrpenie. Vtedy sa tiež dochádza k pravde o sebe samom. A to je azda najvieryhodnejšia skúška. Nikto si nedokáže povedať pravdu o sebe. Radšej hľadá takú pravdu u veštíc. My hľadáme pravdu o nás a pre nás u toho, ktorý prišiel svedčiť o pravde. Čítame, že začali na ňo prudko dorážať a dotieravo sa ho na všeličo vypytovať. My tiež kladieme Kristovi veľa otázok pri nerozhodnosti, v žiali a hneve. Pravda, ktorú nám ponúka ako odpoveď, často je uspokojujúca, ale často ťažká, niekedy nepríjemná. Ale každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Amen.